Do redakcie sme dostali niekoľko podnetov na nevyhovujúcu situáciu na miestnom potoku Teplička. Ako za nami je možnosť vidieť, potok je zarastený vysokou trávou. Nachádzajú sa tam aj nánosy. Pán starosta, cez obec Omšenie preteká potok Teplička. Máme informáciu, že veľa občanov sa sťažuje na kosenie a úpravu potoka. Kto je za tento stav zodpovedný? Tak ako sa môžete aj sám presvedčiť, situácia spojená s vykosením koryta potoka Teplička je skutočne veľmi zlá a právom vzbudzuje vlnu pohoršenia a nespokojnosti u našich občanov. Tento stav, ktorý tu však máme a ktorý vznikol nie našim zavinením, ale tak povediac nečinnosťou alebo nekonaním niekoho iného, tu už pretrváva nejakú dobu a právom, ako som už povedal, právom týchto našich občanov, ale aj návštevníkov obce znepokojuje. Poškodzuje, žiaľ Bohu, musím to povedať tak, ako to je, poškodzuje renomé obce u návštevníkov a turistov našej obce a u našich občanov, alebo v očiach našich občanov vykresľuje potom starostu obce a poslancov obecného zastupiteľstva ako nečinných a tých, ktorí v tejto veci nekonajú, čo nie je tak. Ono je to tak, viete, občanov nezaujíma, že kto je zodpovedný za to, za tieto práce, ale oni to vidia ako závažný problém alebo závažný nedostatok, ktorého žiadajú, o ktorého riešenie neodkladne žiadajú alebo teda trvajú na jeho náprave. Takže v tomto ohľade máme skutočne dosť zviazané ruky. Ja by som napriek tomu chcel všetkým týmto občanom, ktorí možno nevedia, ako situácia je, ako to funguje, v podstate len povedané toľko, že potok Teplička a jeho samotný tok nespadá do správy a pôsobnosti obce, ale do správy a pôsobnosti štátneho podniku Povode stredného váhu Piešťany, ktorý sa má aj podľa zákona o vodách o tento tok aj náležite starať. Ako chcete alebo mienite riešiť túto situáciu? No, situácia je skutočne zložitá. My sme v podstate už v predstihu, keď situácia nebola taká akútna, iniciovali stretnutie s vedením štátneho podniku Povode stredného váhu Piešťany. A tu na obecnom úrade sa uskutočnilo pracovné stretnutie, ktorého vlastne predmetom bola starostlivosť o tento vodný tok, čiže jeho čistenie, kosenie, ale aj oprava poškodených častí múra. Tohto stretnutia som sa za obec zúčastnil ako starosta a zástupkyňa starostu pani Marcela Malová. My sme predstaviteľom, respektíve zástupcom správcu toku prezentovali naše stanovisko a niektoré veci, ktoré by z pohľadu obce súrne potrebovali riešenie. Títo nás ubezpečili, že tok v podstate pravidelne monitorujú a podľa ich personálnych, technických, ale aj finančných možností pravidelne teda riešia situáciu. Súčasťou tohto stretnutia bola aj obhliadka toku priamo v teréne. No tam navrhlo vedenie povodia váhu, povodia stredného váhu Piešťany určitú postupnosť krokov, ktorá sa týkala jednak odstránenia náletových drevín v hornej časti obce, potom opravy poškodeného pobrežného múru v dolnej časti obce, ale odstránenia nánosov v dolnej časti obce z koryta potoka. Horšia situácia, alebo trošku zložitejšia situácia bola hlavne čo sa týka vykosenia koryta Teplička, kde sme boli zástupcami správcu toku informovaní, že tieto práce, žiaľ Bohu, sú závislé od ich personálnych možností, čiže od toho, aby mali dostatok pracovníkov, ktorých teda podľa ich názoru nemajú. Nemajú dostatok a preto teda dochádza aj k určitému sklzu. My sme napriek týmto argumentom a skutočnostiam trvali na vykosení koryta potoka Teplička, lebo ako sa vidíte, tieto trávy, vodné trávy nám nielenže už presahujú pobrežný múr, ale už nám aj odkvitajú, takže z tohto pohľadu to asi nebude celkom v poriadku. No, čo sa týka opravy poškodeného múru alebo aj odstránenia náletových drevín, prípadne nánosov dolnej časti obce, nám bol
menovaný alebo uvedený termín koniec leta, respektíve začiatok jesene, keď budú nižšie vodné stavy, teda, alebo keď bude priateľnejšie pracovné podmienky. Takže sme samozrejme zvedaví, teda, ako sa situácia vyvinie, ale čo sa týka toho kosenia, ako vidíte, tak sa asi zrejme nebudeme spoľahnúť na nikoho a budeme sa musieť chopiť vlastné iniciatívy my a koryto si vykosiť sami, pretože tá situácia je neúnosná. Aj keď takýto postup nepovažujeme za správny, sme totiž to názoru, že o tento tok by sa mal starať ten, komu tok patrí a ktorý ho má v správe, poviem to tak, ako to je. Ale keď si chceme zachovať našu obec čistú a upravenú v očiach našich občanov alebo aj návštevníkov našej obce, žabu nemôžeme dlhšie čakať, pretože sám vidíte, toto je ozaj unikát, by som povedal, a málo kedy sa s takýmto niečím možno aj stretneme. S otázkou na túto situáciu sme oslovili aj povodie Váhu Piešťany. Podľa ich vyjadrenia do konca tohto týždňa by sa mal začať s kosbou. Vraj estetickosť nie je pre nich prioritou. Čo hovoríte na toto? Tak možno, že esteticko nie je pre nich prioritou, ale ako som už uviedol, pre nás a našu obec a jej občanov je to prioritou, pretože to skutočne poškoduje renomé obce u návštevníkov a turistov, keď to tak zoberieme. A samozrejme poškoduje to aj dobré meno jednak starostu a jednak zastupiteľského zboru. Takže toto tvrdenie, s takýmto tvrdením sa nestotožňujeme, aj keď možno po odbornej stránke ho môžeme zobrať na vedomie. Ja to poviem tak, ako to je. Ale toto myslím si, že nie je tá správna cesta alebo ten správny smer, akým by sa toto malo uberať. Poviem to tak, od posledného zastupiteľstva, a respektíve od posledného pracovného stretnutia, ktoré sa uskutočnilo 25. mája, uplynulo už takmer 40 dní, alebo dnes myslím si, že ak dobre počítame, to 40 dní. A čo sa týka kosenia, alebo pozrite sa, sám sa nič nestalo, takže ja... Poviem to na rovinu, nemám ani dôvod veriť tomu, že sa do konca týždňa niečo začne. To znamená, že my sa ani na to spoliehať nebudeme a tento tok, hlavne tu na v centre obce, kde sa premelie množstvo ľudí, množstvo návštevníkov, si vykosíme sami. Ja to poviem na rovinu, aj keď teda toto nepovažujeme za správne. A potom už nech si kosia ostatné časti. Tak ako vidíte tu na týchto dvoch, tak toto sú naši pracovníci obce. Žiaľ Bohu, nemohli sme už dlhšie čakať a nemohli sme sa pozerať na tento stav, ktorý tu pretrvá už niekoľko dní, tak sme boli nútení vlastnými silami vykosiť si aspoň centrum obce a tú časť, ktorá je obývaná, aby teda to trošku vyzeralo, aby ľudia nás neustále nenapádali, aby nás nekritizovali. Pritom si myslím, že tá kritika v tomto prípade skutočne nie je oprávna, pretože my ako obec sa snažíme maximálne možnej miere robiť všetko preto, aby ten stav bol lepší. Žiaľ Bohu, ako vidíte sami, dospeli sme do takého štádia, že skutočne sme už nemohli dlhšie čakať a musíme tie práce previesť, pretože ten stav je skutočne neúnosný. Viacerými občanmi sme boli upozornení na havarijný stav zábradlia na vodnej nádrži Baračka. Skúsili ste sa tento stav riešiť? Máte pravdu, my sme boli tiež viacerými občanmi našej obce, ale aj návštevníkmi konfrontovaní s touto vecou. V podstate od nástupu do funkcie starostu obce sa snažíme spoločne aj s obecným zastupiteľstvom a občanmi obecného zastupiteľstva o riešení tejto situácie. Hneď v podstate v úvode môjho funkčného obdobia som sa obrátil na správcu toku a správcu vodnej nádrže s týmto zistením. Na našu žiadosť nám bolo odpovedané, že táto časť zábradlia, respektíve tento úsek zábradlia, ktorý sa nachádza pozdĺž hlavnej cesty, nemajú v majetku, respektíve sa nenachádza v majetku štátneho podniku po vode stredného váhu Piešťany a preto nespadá ani do ich kompetencie. Údajne, alebo teda podľa doložených materiálov, ktoré nám táto spoločnosť doložila, bola táto časť riadne odovzdaná niekdajšej alebo vtedajšej okresnej správe ciest, z ktorej mala prejsť táto pôsobnosť, ale aj správa na terajšiu správu ciest Trenčianskeho samosprávneho kraja. Títo sa však takisto bránia takémuto tvrdeniu a tvrdia, že toto zábradlie nepatrí ani im.
do správy. Takže je to taká ošemetná situácia. V podstate máme tu zábradlie, kde táto dolná časť, ktorú vidíme, aj pekne natretá, často natretá, patrí do správy a starostlivosti štátneho podniku Povode stredného váhu Piešťany, a táto horná časť by mala patriť teda niekomu inému, respektíve mal by patriť správcovi tejto komunikácie. My sme v tejto veci vlastne aj na základe týchto rozporuplných tvrdení alebo protichodných tvrdení iniciovali spoločné stretnutie, dá sa povedať, že všetkých zainteresovaných strán, ktorou sa zúčastní jednak zástupcovia okresného úradu Trenčín, odboru dopravy a pozemných komunikácií Trenčianskeho samosprávneho kraja, správice z Trenčianskeho samosprávneho kraja, Povodia Váhu a teda aj vedenia obce. Toto stretnutie sa uskutočnilo na obecnom úrade v Omšeni a ozaj napriek konštruktívnemu jednaniu a enormnej snahe všetkých zúčastnených sa tento problém akosi nepodarilo vyriešiť, respektíve sa nepodarilo zistiť, že komu vlastne tento úsek zábradlia a úsek teda patrí. Možno by bolo skutočne dobre, aby teda niekto kompetentný, či už súd, alebo teda iný príslušný orgán rozhodol teda a stanovil, áno vážený, takže toto patrí vám a ste povinni sa o to starať. My ako obec môžeme povedať jedno, my toto zábradlie majetku nemáme, ani sme ho od nikoho neprevzali, takže nejaké reči, že nech sa stará o to obec, alebo teda nech si to rieši nejakým spôsobom obec, jednoznačne odmietame. Ako vidno, ako ste sa mohli sami presvedčiť, tu na jedna celá časť tohto zábradlia aj uvoľnenia a pohybuje sa nám smerom na vodu a nazad. Ako som tak sledoval, tak niektoré tie kritické úseky boli vyspravené. Sice nemáme informáciu kým, ale je vidno, že niekto tu už niečo robil po tých našich prvotných intervenciách. Situácia napriek tomu si myslím, že je dosť vážna a bolo by potrebné to riešiť, aj keď už nie celkom komplexne, tak aspoň takým spôsobom, ako sme videli tu na nižšie, že boli dané, navarené na zábradlia svorky, ktoré boli upevnené do tohto chodníka. My sme za týmto účelom, respektíve ja osobne som, myslím si včera alebo predvčerom, zaslal otvorený list, respektíve žiadosť na okresný úrad Trenčín, odbor dopravy a pozemných komunikácií, aby teda nám pomohli s riešením tejto situácie, prípadne sa vyjadrili záväzne, že teda komu toto zábradlia, tento úsek jednak patrí. Pokiaľ by to teda nevedeli rozhodnúť oni, tak poviem to naravno, nech teda rozhodne súd, pretože my si osobne myslíme, že niekto, keď sa toto dielo stávalo, musel ho aj prevziať, musel ho skolaudovať a do niekoho správy a starostlivosti bolo odovzdané. Takže keď vychádzam z týchto faktov, tak osobne si myslím, že by malo niekomu patriť. Asi celkom na záver by som možno apeloval na občanov, ale aj návštevníkov našej obce, a hlavne teda matky s deťmi, ktorí prechádzajú okolo tohto zábradlia popri vodnej nádrži, aby sa správali maličko obozretnejšie, aby dávali pozor a na tieto svoje deťurence, lebo ako vidno, tá vrchná časť toho pobrežného múru je poškodená, stačí malé pošmyknutie a môže sa stať, že spadne do tej vody. No. Ale iné zatiaľ, žiaľ Bohu, neviem povedať, ono by si to celé, asi ten úsek žiadal komplexnú sanáciu, ale vzhľadom na jednak náročnosť prác, ale zrejme aj na finančné prostriedky, ktoré sú s tým spojené, tak sa zrejme každý snaží toho Černého Petra, ako sa ľudovo povie, od seba dávať na bok. Vlastne riešite to kvôli tomu, lebo Baračka je v katastri obce Omšenie. Áno, vodná nádrž má síce pomenovanie vodná nádrž Baračka, ale nachádza sa v katastrálnom území Omšenia a myslím si, že to aj naša, poviem to tak, morálna povinnosť poukázať na tento stav, aby tu nedošlo nejakému nešťastiu, pretože ako to už u nás za posledné roky v našich končinách chodí, pokiaľ sa niečo nestane, tak je všetko v poriadku a keď sa už potom niečo stane, tak sa hľadá ten, kto je za toto nešťastie zodpovedný. Takže hovorím, aj z tohto hľadiska by bolo možno potrebné alebo aj do budúcnosti
nejak zahrnúť tento úsek alebo túto časť do nejakého investičného zámeru a pokúsiť sa to dať na poriadok. O písomné stanovisko sme požiadali aj správu povodia Stredného Váhu ako organizačnú zložku Slovenského vodohospodárskeho podniku. Obhliadka nepotvrdila výskyt významnejších nánosov. Tok v obci má dobré spádové pomery a korito v obci je upravené na tzv. Storočnú vodu, čo zodpovedá všetkým požiadavkám zabezpečenia povodňovej ochrany z hľadiska platnej legislatívy. Trávny porast vyrastajúci z lokálnych a z hľadiska prietočnosti nevýznamných nánosov pôsobí neesteticky, čo bolo mnohokrát udávané ako najväčší problém pre občanov obce. Tento aspekt pri výkone svojich povinností správcu toku však bohužiaľ nemôžeme považovať za svoju prioritu. Čo sa týka požiadavky na opravu kamenného opevnenia korita, naša organizácia prislúbila opravu jeho poškodených častí v priebehu tohto roku. Predpokladaný horizont vykonania práci je mesiac august. Aktuálne na toku Teplička sú pokosené Trenčianske Teplice, takmer celé územie obce Trenčianska Teplá, pričom presun do zmieňovanej obce Omšenie, pod ktorú katastrálne spadá aj vodná nádrž Baračka, je plánovaný koncom súčasného pracovného týždňa. Následne Dolná Poruba, ktorá si kozby rieši zväčša sama. Z Omšenia pre Impuls Press, Peter Čačko.